Opäť sa vyľakali. Včera popoludní cítili v obciach na východe ďalšie dotrasy, a to po hlavnom októbrovom zemetrasení. Silnejší z nich mal silu 2,7 lokálneho magnitúda. Od októbra ich bolo už vyše 30, no včerajší bol zatiaľ najsilnejší. Hlučnejšie ako stíhačka, tak opísali včerajší zážitok obyvatelia blízko epicentra. Keď stíhačka prekonáva ten zvukový náraz, ale bolo to výrazne silnejšie. Ja som si najprv myslel, že to sa robí múr, že im nejakým spôsobom padla časť múru alebo čo nad strechu. Zároveň došlo za chvíľu budovy. Bolo to veľmi podobné tomu, čo ja som zažil toho 9.10. Obecný úrad a kultúrny dom pritom v obci ešte stále opravujú po októbrovej skaze. Bol som na drabinke, na zrazu dačo buchlo. No, potom sa trošku ešte tak traslo, každý sa vzľakol. Včerajší dotras bol zatiaľ od októbra najsilnejší. Epicentrum zaznamenali pri obci Jankovce. Malo lokálne magnitúdo 2,7 a pol hodinu na to došlo k ďalšiemu dotrasu, ktorý bol tiež pocítený. Malo lokálne magnitúdo 1,7. Boli tak dva výbuchy, jeden výbuch a potom také šumenie a zase výbuch. A som bol v obývačke, sedím a naraz tak buchlo nejaký výbuch a za chvíľu tak striaslo asi 3 sekundy, 4. Pani Alžbeta sa s deťmi ešte v októbri vysťahovala z poškodeného domu. Včera sa s ňou triasol ďalší. Veľmi som sa zľakla, lebo už som vedela, že čo to znamená po prvom zemetrasení. Nebolo to až také silné, ale zovrelo mi žalúdok a hneď som utekala vonku. Triasli sa mi kolena, ľudia povychádzali, každý hovorí asi ďalšia vlna. Materiálne škody zatiaľ nikto nehlásil, no nevylučujú, že sa po včerajšku ešte objavia. Po tomto zemetrasení sa tie pukliny určite zväčšia, lebo zo skúseností tam sa stále posúvajú tie steny a sa tie trhliny viac otvárajú. Mimoriadna situácia stále trvá v okrese Humenné a po porade so starostami dotknutých obcí bude naďalej, vzhľadom k tomu, že tieto trasy, ktoré boli už viackrát zaznamenané. Niektorí jednoducho treba povedať, že majú z toho strach. Z Jankoviec Kristýna Oravcová, televízia Markíza.